Takže volám sa Majová Mária, mám 88 rokov. Vďaka Bohu som sa dožila aj takého vysokého veku, čo moji rodičia ma predišli. Doma som s deťmi, spoločnosť mi robia naše zvieratka. Máme psíka, Beninka, Stelinku, mačičku. A tak dievčatá sa starajú o mňa. Robia mi spoločnosť tiež, idú mi v ústrety, pomáhajú so všetkým, čo len treba. Tak Stelinka je už staršia, že má 17 rokov, ale sa ľúbi varovať. Ak viete, že čo je to, že varovať. Pestovať na kolenách. Na kolenách je. Nechá sa hladkať, mrnká a tak. Oliver je pripravený. Stakačo som vám tu na srandu. Žijeme tu všetci takto spoločne. Rozvetvená rodina. Pozerám televízor, Senzi, Šláger. Tam už pozná všetkých tých spevákov v mene, ktorí účinkujú, no, to sa jej páči. Áno. A potom také pozerá, že súd na sieň, také príhody zo života, čo sú, a také veci, no, väčšinu trávi pri telke. No, lebo veď teraz už keď je aj takto, že s tým pohybom taká obmedzená, tak tam je to pri tej telke najviac času. Áno, tam trávim najviac času pri telke. A tam sú potom aj zvieratá. Veľmi ten zvykne tam spať. Áno. A Stella tá sa nechá hladkať, potom len povie, už ju zober, potrebujem ísť na vecko, alebo chcem si ináč sadnúť. Takže no, tak. Oni sú takí, oni to tak vycítia, že tak fakt robia spoločnosť. Si to stačí, tak to je dobre, si to poskladajú, ako to malovali ako hlavu a petu.